Malé varovanie predtým, ako si pustíte toto video. Dajte si trošku nižšie audio, pretože tento diel je trošku hlasnejší a audio mi nejde znížiť. Ďakujem za pozornosť. Užívajte videjko. Jočie, zdravím vás, vám je Terminátor a vítajte pri hre Heroes of... Jak sa to volá? Heroes of General, či jak tak? Je to free to play hra na Steame, hej? Čiže link dám do popisu, môžete si ju stiahnuť, zahrať. Zakedy zahráme, jasné, jaska. A momentálne tu začína bitva za 58 sekúnd. 7. Aha, vidíte, tu som ja. Ha, mám dobré pripojenie. Ako to pekne ráta. No koľko ideme? Čo som? Zatiaľ mám skore 0. A som si kúpil novú zbraň. Novú zbraň som si kúpil, Thompsonku. Čiže ideme vykáliť všetkých, more, hej. Čo som to hral včera? Tak hra ma celkom bavila. Akože fyzika, to je jasné, že 0 bodov som skočil a som si mal taký pocit, ako by som lietal. Ja neviem, či ten vojak nejaké omamné látky bere, alebo čo pred bojom, ale... To je jedno, ináč je to super hra, môžeš jazdiť na bicykli. Cycling simulátor. Na aute. Driving simulátor. Môžete zabíjať vojakov. To je tvrdý simulátor, ale nie. Sem. No, dobre, dáme si ho tam. Kde mám Thompsonku? Nevadí. Poveď sem, chlapci. Ne, nedal Thompsonku, dobre, tak ich vykalíme aj s tým, to není problém. A tu je horúco, dobre, ideme sem. Kontrola situácie, dobre, zatiaľ to vyzerá v pohode. Aha, tam išiel jeden. Vidím ho. Čo tam strieľaš, dyk? Netrafil som, dobre, za strom tu mi je dobre. Yes, ďalší dole. Ty čo tam nadskakuješ? Ne, chlapi. NEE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 E
Kde sa sme? Nejaké budove, lacnej 5 korunovej zničenej? Vozidlo, nie je tu vozidlo? Chcem bicykel. Alebo žigulák, dajte mi žigulák. Jej, strom! Hej, debil tu po mne strieľa. Dobre. Kde ste, chlapci? Tak
tiež toto bude asi nová séria, budem hrávať free-to-play hry, z každej dáme po jednom dieli, ak sa vám to bude páčiť, môžem natočiť aj viacej dielov, čiže toto je akoby prvá z tejto hernej série. Budem to nazývať, že free-to-play game session. Tu je veľmi blízko mňa. Ne! Zase ma zabili. Zase sem, ale no tak. Čo to nikto není? No tu sám. No. Tu sám, nevadí. Ideme na nich. Tieto diely, tieto hry Free-to-play budú trošku kratšie. A budem sa to snažiť čo najmenej zeditovať. Tak je to také originálne akoby. No hej, originál to nikdy nebude, ale dobre. No ale tam nejaký debilko pobehuje. No z takejto diaľky sa trafi, to je umenie. Ale... Dobre. Čakaj! Poď, brácho, bráško, poď! Dobre. Dobre, vystupujem. Idem za ním. Meine Liebe! Ne, chlapci, nope, Ne! Zase ma zabil! A to sa nečudujte, ešte to neviem dobre hrať. A ja chcem Thompsonku! No hej, zobral mi bicykel, čakajte na mňa, more, hej, kradnú mi bicykel! Sovietský zväz? My sme čo vlastne? No my sme asi Sovietský zväz, neviem. To je jedno, chlapi, poďme. Zase to tam obzadí, kurvy. Jo! Áno! Meine Liebe! Meine Liebe! World at War! Nigga! Yeah! Chlapi! Freddy! Dala headshot! Táto hra ma začína neskutočne baviť. Čakujeme situácie. Bola to dobrá, dáme 4 hviezdičky. Čiže... No. Čiže to by bolo asi tak všetko z tohto dielu, ja viem, je to krátke, nebudú to dlhé diely. Pokiaľ sa vám táto hra páčila, chcete si ju stiahnuť, link dám do popisu, ako som vravel. Ak chcete s nej viacej dielov, určite ohodnote lajkom, dajte komentár, odber, po prípade samozrejmosť. A uvidíme sa pri ďalšom dieli, s vami bol Terminátor, majte sa, čaute.